Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás u videa, kde dneska budeme skákať cez túto rampu s mojim kamarátom Filipom. Pozdrav, nehanbi sa. Takže prvý ide kamarát Filip. A zvládol to na parádu. No, takže idete. A teraz idem na radia. Ešte ťa zrazí auto. Musíme počkať, lebo nám zavádzajú auta. Reklamná prestávka. On sa zabije, ja už to vidím. Reklamná prestávka.